Na základe vyhodnotenia výstupov geologického prieskumu sme lokalizovali podzemné objekty, ktoré je potrebné pred pokračovaním prác odstrániť. Napríklad časť energokanálu, pre ktorý nebola k dispozícii presná dokumentácia nefunkčného priestoru. Preto sme sa za účasti špecialistov vydali na jeho odborný prieskum do bratislavských podzemných priestorov. Zamerali sme a lokalizovali pôvodný objekt. Vzhľadom na charakter účelu stavby ako strategického objektu však jeho likvidácia stále podlieha úradnému procesu a povoleniu na odstránenie. Na základe povolenia zahájime demoláciu a likvidáciu nefunkčnej časti energokanálu. Na pozemku v medzičase prebiehajú ďalšie práce. Výsledky prieskumných sond určili aktuálne hodnoty kontaminácie a postup prác. Odstraňujeme prvú vrstvu zeminy a triedime, pričom prebieha aj profesionálny pyrotechnický dohľad. Pre viac informácií sledujte naše sociálne siete.